práve sme vypredali štadión. Toto je obrovský, ale že úplne obrovský moment, ne iba pre mňa, ne iba pre vás, alebo respektíve ne iba pre nás, ale celkovo pre slovenskú hudbu, pretože sme urobili rekord. Solo interpreta, čo sa týka návštevnosti na solo koncerte, za čo vám úplne extrémne ďakujem. 25 000 ľudí je úplný extrém, je to neuveriteľné. Toto je dôkaz toho, že čísla sú abstraktná záležitosť a není sú vôbec absolútne. Moje posledné albumy nemajú toľko monthly listeners na Spotify, ale príde na mňa 25 000 ľudí na štadión. Na mojom Instagrame nemám najviac lajkov, ale príde na mňa 25 000 ľudí na štadión. To znamená, ktoré čísla sú vlastne dôležité. Tým chcem povedať, že pre mňa sú tieto čísla dôležité. Pretože keby chcem mať najviac monthly listeners, tak presne viem, aký album mám vydať. Keby chcem mať najviac lajkov na Instagrame, tak presne viem, čo mám robiť, ale teda poviem vám pravdu, nechce sa mi fotiť si moju riť každé 2 dní, alebo proste svoje presvítajúce bradavky každé 2 dní. Takže pre mňa sú dôležité iné čísla. Pre mňa najväčšou prioritou boli aj vždy budú koncerty a preto súkromné akcie som vždy dávala na druhú kole, pretože pre mňa najdôležitejšie je to, aby sme si koncerty užili spolu, aby sme vedeli proste na tých koncertoch zdieľať spolu všetky tie emócie, pretože to je pre mňa dôležitejšie ako akékoľvek čísla, ktoré som predtým hovorila. Proste to je to najviac a ja som extrémne vďačná za to, že som jedna z mála interpretov, ktorí majú takú atmosféru na tých koncertoch, ako ja mám a extrémne vám za to ďakujem. Na štadióne to bude 10 rokov mojej kariéry. Za tých 10 rokov sme toho toľko stihli. Niektorí z vás sú so mnou od úplného začiatku. Spolu sme tí kokos rástli, dospeli, niektorí z vás sa stihli vydať, mať deti a na vašej ceste som pri vás stále ja. A to je úplne neskutočné, je to absolútny splnený sen a ešte ďalších milión snov. A práve preto vám sľubujem, že na štadióne urobím maximum preto, aby tento koncert ste si pamätali do konca života. Nekonečne najviackrát vám ďakujem.